Osobne si myslím, že áno. Vieš čo, lebo každý, vieš, s tým Hospodinom alebo Boh, ako to chceš nazvať, máme vlastnú skúsenosť. A ja sám som sa s ním hádal. Vieš, a to, že však už keď zoberieš biblického Joba, to je to isté, ale presne dať vonku aj emóciu, lebo to je postavené na emócii, tak to je všetko dobré. Hospodin tieto veci znesie. Vieš, dobre, že mu to treba povedať. Však ja som sa roky hádal s Hospodinom. Vieš, pri tej kauze od kauzy Roberta Bezáka, vieš, aj ten môj status, tak práve, že to, ja som za úprimnosť. Nie, že vieš, že len zložené ruky, oči na zdravie, však to všetko je dobré, ale ja som za to, že treba Hospodinu povedať to, čo ako bije moje srdce. Tak sa treba modliť. A tí ľudia potom, a to je ich prejav. A ja to strašne rešpektujem. Vieš, to my sme ich takto zaškatulkovali a dávaš nálepku. Ja nedávam nálepky ľuďom. Každý je úplne akože individuum a unikátny.